Každému rodičovi záleží na tom, aby ich deti boli zdravé. A ako budeme počuť v nasledujúcich minútach, zdravie detí môže ovplyvňovať v značnej miere aj strava. Stravou detí sa okrem iných oblastí zaoberá pani Silvia Tilš. Spolu so svojím tímom odborníkov vedie aj vzdelávacie podujatia. Na nich sa budúce mamičky, ale aj rodičia malých detí dozvedia, aká by mala byť detská strava, aby obsahovala všetky dôležité látky. Som sprievodkyňou žien na ceste zdravým rodičovstvom, od plánovaného počatia cez prípravu na tehotenstvo, pôrod, ale predovšetkým na detskú výživu. Či už sa bavíme o prvých príkrmoch alebo rôznych špecifických situáciách, akými je veľmi časté nejedáctvo alebo problémy s imunitou, kam patria napríklad aj rôzne alergie, intolerancie a rovnako tak s tým napojené aj nechutenstvo. Keď tak komunikujete s tými budúcimi mamkami, na čo sa najviac pýtajú, čo nevedia? Pýtajú sa, kedy čo dieťatku dávať papať, lebo toto je taká téma, že veľa informácií je na internete, niečo povie detský lekár, nie aké informácie nájdu u mňa. A ono nie je dôležité len čo dávame deťom papať, ale ako. Čiže ja kombinujem v mojej práci aj psychologické postupy, ktoré sú zamerané na to, aby si už malé bábätko vytvorilo pozitívny vzťah k jedlu, pretože tým, že veľa pracujem práve s nejedákmi, tak niekedy ani nie je problémom, že nebol vhodný príkrm alebo vhodná kombinácia tých surovín, ale bola napríklad nevhodná atmosféra, bol tam nátlak pri papaní, alebo naopak tá maminka, keď krmila bábätko, tak nebola v dobrých emóciách. A to malinké dieťatko je veľmi senzitívne a všetko vníma a na základe toho sa rozhoduje, že ktorú činnosť si zamiluje a ktorú vyhodnotí ako nepríjemnú. Vy ste spomenuli, že sprevádzate tie budúce mamky už pred narodením bábätka. V ktorých oblastiach, čo im dokážete poskytnúť? My sa snažíme naozaj o komplexnú prípravu, pretože už počas tehotenstva je dôležité, aby žena pracovala na svojej výžive, pretože výživa v tehotenstve ovplyvňuje zdravie dieťaťa a zároveň napríklad aj chuťové preferencie dieťaťa. No a potom je tá práca na psychike, pretože ženy častokrát majú rôzne strachy s blížiacim sa termínom pôrodu a zároveň ide aj o samotný pôrod. Pokiaľ je žena pripravená na pôrod, tak vo väčšine prípadov pôrod prebehne prirodzene, bez akýchkoľvek zásahov a tá maminka má na ňo krásne spomienky. A tým, že môj manžel je psychológ a pracujeme veľa aj so ženami, ktoré majú popôrodnú depresiu alebo rôzne traumy z pôrodu, tak snažíme sa práve týmto našim predporodným kurzom maminkám ukázať inú cestu, aby sa tomuto vyvarovali. Vy ste spomínali, že výživa budúcej mamky má vplyv aj na preferencie chuti dieťaťa? Je to presne tak a pokračujeme potom pri dojčení, pretože dieťa vníma chute najprv cez plodovú vodu, vlastne chute potravín, ktoré maminka konzumuje a rovnako tak cez materské mliečko. Takže preto už my v tehotenstve by sme naozaj sa mali zamerať na kvalitnú výživu nielen kvôli nášmu zdraviu a zdraviu bábätka, ale naozaj potom sa nám to zúročí pri prvých príkrmoch, keď vo väčšine prípadov tie deti naozaj veľmi dobre akceptujú zeleninu a papajú zdravšie potraviny radšej. A čo by ste poradili budúcim mamkám, ktoré nás teraz počúvajú, akú stravu si majú vyberať, pripravovať? No úplne najlepšie je, keby si pozreli môj online kurz, ktorý sa volá Budem mama, ktorý obsahuje úplne všetky typy vrátane vzorového jedálnička, ale také základné informácie, ktoré určite musím dať, tak sú o tom, aby sa zamerali na lokálne sezónne potraviny, aby naozaj bola tá strava pestrá, aby obsahovala kvalitné tuky, kam patria napríklad omega-3 mastné kyseliny, aby mala strava dostatok vlákniny, tá je veľmi dôležitá aj pre vyprázdňovanie počas tehotenstva, no a zároveň dostatok aj čerstvého ovocia, orechov, semiačok. Takže je to taký ten základ toho zdravého taniera, ktorý tá budúca maminka potrebuje. Spomínali ste aj bábätka, ktorí sú nejedáci. Čo môže byť dôvodom na to, aby bábätko nejedlo? Veď musí byť hladné. Tých dôvodov môže byť viacero. Odhadom tak 10% dôvodov sa týka nejakého zdravotného problému, že naozaj to bábätko môže mať napríklad nejakú potravinovú intoleranciu, môže mať bolesti brúška, alebo väčšie deti častokrát mávajú parazity, ale potom to môže byť paradoxne nechutenstvo spojené s nejakým negatívnym zážitkom. Bábätku napríklad šli zúbky a maminka sa snažila to dieťatko nakrmiť trošičku proti jeho vôli, alebo v zlom prostredí a to dieťatko jednoducho si túto činnosť zafixovalo ako nepríjemnú. Veľmi často je to napríklad aj zlý črevný mikrobióm, nesprávne vyskladaný, ktorý je ovplyvnený tiež výživou matky počas tehotenstva a taktiež aj pôrodom.
či ten pôrod prebehol prirodzene alebo napríklad cisárskym rezom. Ale tým chcem povzbudiť všetky maminky, aj keď sa bábätko náhodou narodí cisárskym rezom, tak stále máme veľmi veľa nástrojov, ktoré môžeme zaradiť do našej výživy po narodení, môžeme pracovať na dojčení, alebo dokonca aj u nedojčených bábetiek máme rôzne nástroje v podobe výživy, vďaka ktorým môžeme ten črevný mikrobióm bábätka ozdraviť a posilniť. Zrejme dojčenie je ten základ pre zdravie toho bábätka v budúcnosti. Keď už prechádzajú mamky z toho dojčenia na tú trošku inú stravu, pestrejšiu, pevnú stravu, čím by mali začať podľa vás? To najprirodzenejšie pre bábätko je zelenina a práve tá naša lokálna a sezónna. Je to taká prvá skupina potravín, ktorú u bábätka skúšame, testujeme, nikam sa neponáhľame, to je veľmi dôležité pravidlo. Potom pomaličky zaraďujeme kvalitné obilniny, určite nie instantné kaše, čo je najväčší omyl zdravej výživy práve pri prvých príkrmoch. No a potom postupne začíname aj so živočíšnymi potravinami, kam patrí kvalitné mäsko, vajíčka a iné potraviny. V všeobecnosti v tých prvých rokoch tie deti čo potrebujú, akú stravu, aké látky? V podstate potrebujú všetky základné stavebné látky, tzv. Makronutrienty, kam patria práve aj sacharidy kvalitné, aj bielkoviny, ale aj dôležité tuky. Ale potom potrebujeme dodávať aj mikronutričné látky, kam patria rôzne napríklad enzymy, vitamíny, minerály. Sú to vlastne látky, ktoré si telo nevie vyrobiť a tie príjmame práve formou tej pestrej stravy. A tuto nám veľmi pomáha zelenina, alebo zelenina je veľmi dobrým zdrojom práve vitamínov a pokiaľ sa bavíme o mineráloch, tak sú to práve napríklad strukoviny, kvalitné obilniny, oriešky, semiačka. Rovnako tak dokážeme doplniť kvalitné tuky, pretože tuky máme v podobe nasytených, nenasytených tukov a je veľmi dôležité, aby tá maminka poznala tie pravidlá tvorby detského jedálnička, aby dieťatko malo všetkého dostatok. My sa stretávame na konferencii, ktorá je venovaná duševnému zdraviu detí. Mali ste taktiež prednášku týkajúcu sa stravy. Tak skúste nám poradiť, možno ako prevencia pred duševnými ochoreniami. Môže nám pomôcť aj nejaká strava? Určite áno. Ako primárne je zamerať sa naozaj na prevenciu. Čiže od malinka to dieťatko viesť k zdravej výžive, vyhnúť sa spracovaným potravinám, vyhnúť sa cukru vo veľmi nízkom veku, pretože keď sa bavíme o mozgu, tak musíme sa zamerať v prvom rade na črevný mikrobióm. A zloženie nášho čreva je ovplyvnené výživou, tým, či máme dostatok zeleniny, dostatok kvalitnej vlákniny, či máme stravu bohatú na probiotika, rovnako tak prebiotika. Veľa maminiek kupuje rôzne umelé prípravky, ale my máme tie najlepšie zdroje práve na tanieri, ktorý dokážeme tomu dieťatku pripraviť. A okrem toho z hľadiska fungovania mozgu je ešte dôležitý faktor a to je zaradenie rybieho tuku do detského jedálnička. Je to primárne kvôli kyseline DHA, ktorý rieši zdravie mozgu, ale rovnako aj tá kyseline EPA, ktorá rieši celé telo cez zdravie čreva, cez imunitný systém, cez funkciu orgánov, enzymatickú činnosť. Takže toto maminky častokrát netušia a potom tie deti môžu aj zaostávať vo vývoji či psychomotorickom, taktiež v rozvoji rečí a neskôr sa to môže odzrkadliť práve na rôznych porukách toho psychického charakteru. No ja si na ryby tuk pamätám z detstva, ale zrejme teraz sa už vyrába v inej forme, nie v takej, ako my sme to niekedy užívali, čiže asi áno, to môže byť to čaro tej správnej výživy, že aj tento prvok tam zaradiť. Určite áno, paradoxne, my keď sme boli deti, tak sme ten rybí olej dostávali síce nedobrovoľne, ale bolo menej chorých detí. Samozrejme zohráva tam kľúčovú úlohu aj výživová hodnota potravín, ktorá bola pred nejakými 40 rokmi úplne inde, ako je to teraz. Ale musím povedať, že rybí olej, omega-3 teraz zažívajú znovu veľký boom, pretože je veľa nových výskumov, ktoré ukazujú ich dôležitosť v ľudskom jedálničku. V podstate ja ako výživová poradkyňa musím povedať, že to je naozaj jediná živina, ktorú naozaj musíme externe doplňať, pretože v strave ju nepokrieme. Keby sme to chceli pokryť v rybách, museli by sme jesť veľmi vysoké dávky morských rýb a my vieme, aká je súčasne kvalita morských rýb, takže práve aj ja používam v mojej práci špeciálny rybí olej, pretože nie je dôležité hociaký rybí olej, ale musí byť naozaj kvalitný, vstrebateľný. Ďalej jeho nastavovanie na základe krvného testu, ktorý sa robí v certifikovanom laboratóriu v zahraničí. Takže tuto je veľmi dôležité, aby sa vlastne ľudia vždy obratili na odborníka a nekupovali si rôzne prípravky, a nemám na mysli len rybí olej, ale aj hociaké iné doplnky výživy bez poradenstva, aby si ich kupovali voľne dostupne, dávkovali deťom rôznymi spôsobmi, lebo môžu tým deťom v konečnom dôsledku ublížiť.
Spomenuli ste to dávkovanie a to je asi zrejme tiež veľmi dôležité. Ako má mamka vedieť, že koľko rybieho tuku, koľko vitamínu, akého môže tomu malému bábätku dať? Nejaké základné veci dáva aj pediatér, napríklad keď sa bavíme o vitamíne D3, ktoré je naozaj dôležité tomu bábätku podávať do 2 rokov života, ale zase sú rôzne formy. Áno, môže si mamina vybrať to, čo dostane na predpis, avšak veľmi často bábätka reagujú bolestiami brúška, alebo môže zvoliť prírodnú formu zase vstrebateľného vitamínu D3. A tu sme presne už na rade my, výživoví špecialisti, ktorí vieme tej mamine poradiť, že čo má zmysel tomu dieťatku nadávkovať, aké množstvo, pretože my sa vždy musíme pozerať na komplexné zloženie toho jedálnička, kam patria aj výživové doplnky, pretože keď dieťa užíva napríklad alebo konzumuje rybí olej, ktorý obsahuje aj D3, tak nemusí prijímať už veľké dávky D3. Takže to je presne o tom, že keď si tá maminka len tie výrobky kúpi a nadávkuje to podľa toho, čo je písané na obale, tak môže to dieťa dokonca v niektorých prípadoch aj predávkovať. A to sa týka hlavne umelých doplnkov výživy. Ja nepracujem nikdy s umelými doplnkami výživy. Primárne sa snažím ľuďom poradiť, ako pokryť dané zdroje vlastne v potravinách našich prírodzených, ale bohužiaľ dnešná doba nám veľmi nepraje z hľadiska výživovej hodnoty tých potravín, takže pracujem s rôznymi funkčnými prírodnými potravinami, ktoré sú koncentrovanejšie a vlastne doplnia tým deťom tie potrebné látky pre ich vývoj aj v inej forme a zabezpečia práve tú prevenciu, či už sa bavíme o poruchách psychickej stránky alebo fyzickej. V prednáške zazneli aj omega-6 mastné kyseliny, na čo sú nám dobré? Omega-6 sú veľmi dôležité. Paradoxne ich konzumujeme prevažne v našej strave a oni sú prozápalové. My však potrebujeme aj tieto prozápalové, lebo v prípade, keď sa poraníme, tak ak by sme nemali omega-6, môžeme vykrvácať. Takže potrebujeme mať práve správny pomer tých prozápalových a protizápalových, to sú tie omega-3. Problém dnešnej doby je, že máme obrovské množstvo len tých prozápalových a tie omega-3 sa skoro v našom jedálničku nevyskytujú a potom dochádza k nerovnováhe. Naše bunky pre svoju správnu funkciu, na to, aby vstrebávali živiny zo stravy a vyplavovali vlastne nečistoty, potrebujú priepustnú bunkovú membránu a toto zabezpečíme len pri dostatočnom príjme omega-3 mastných kyselín. A ten krvný test, ktorý som už spomínala, tak práve toto nám umožňuje skontrolovať, nakoľko máme priepustné bunkové membrány, aký máme pomer omega-3 ku omega-6, aký máme omega-3 index, veľmi dôležitý pre regeneráciu buniek, áno, hlavne pri deťoch, ale nie len tých chorých, ale aj tých zdravých, pretože detičky sa vyvíjajú, dochádza vlastne k rýchlemu deleniu buniek a tá nová bunka sa vždy delí z tej pôvodnej, preto my sa musíme postarať o zdravú bunku. A ja vždycky hovorím, zdravie vychádza z bunky, takže potrebujeme bunku najprv otvoriť a stiahnuť z nej zápal a dodať potom následne do nej kvalitné živiny, čiastočne v podobe stravy, a to je veľmi dôležité, a potom v podobe funkčných prírodných potravín. A tie testy, kto nám môže urobiť? Robí to jedno špecializované laboratórium, test je anonymný na základe čiarového kódu. V podstate my ako poradci sme školení aj na vykonávanie testu, aj na vyhodnocovanie testu. Test sa zasiela letecky do tohto laboratória, takže v ideálnom prípade, keď nás ľudia kontaktujú a my už im na mieru všetko nastavíme. Dá sa tým testom zistiť, že čo nám chýba, čo naopak máme čoho viac? Tento test ukazuje veľmi veľa hodnôt, nie je však zameraný na základnú analýzu vitamínov, minerálov, ktorý robí napríklad u nás bežný lekár z plazmy. Tento test sa robí na úrovni červených krviniek, je to na úrovni bunkovej membrány, čiže testy vlastne z buniek, čo napríklad naše laboratória v súčasnosti nedokážu vyhodnotiť. A vidíme v tomto teste aj napríklad chyby jedálnička. Čiže napríklad, keď vidíme, že máme príliš veľa kyseliny palmitovej, vieme, že máme ubrať napríklad zo sacharidov. Veľmi často u detí konzumované rôzne keksiky a podobne. Taktiež vidíme, či tam nie je veľa kyseliny arachidonovej, ktorá nám trošičku hovorí už niečo aj o pečení. Takže ďalej, či máme dostatok rastlinných omega-3 v podobe semiačok. Takže vieme podľa tejto analýzy jednotlivých tých mastných kyselín vyhodnotiť, ktoré potraviny máme v nadbytku a ktoré naopak v deficite. A podľa toho upraviť ten jedálniček a celkovo vlastne pomôcť nášmu zdraviu. A je možné stravou, alebo teda nastavením tých jednotlivých živín vyriešiť aj také vážne problémy, ako je napríklad bulímia alebo anorexia a ďalšie vážne veci? Určite áno, práve teraz mám v starostlivosti jedno 14-ročné dievčatko s anorexiou a tam sa pracuje vždy po viacerých stránkach. Je tam dôležitá aj práca s odborníkom, s
psychologom, rovnako tak s psychiatrom v tomto prípade, ale zároveň pracujeme cez kvalitný jedálniček a cez výživu. Aj cez komunikáciu, cez vysvetľovanie, aby to dieťatko nemalo strach z toho, že priberie, že tu nejde o vlastne nezdravé priberanie. Takže v zásade my výživou dokážeme naozaj riešiť väčšinu zdravotných ťažkostí, pretože naše telo, ak má všetky živiny, ktoré potrebuje, ak nemá vlastne skrytý chronický zápal, ktorý ukazujú práve tie testy na omega-3 mastné kyseliny, tak sa dokáže samoregenerovať. Ale bohužiaľ sa to nepodarí bez toho, aby sme niečo my preto urobili, aby sme ten jedálniček neupravili. A pokiaľ ešte do toho zapojím aj tú prácu na úrovni psychiky, cez rôzne vlastne metódy novodobé, tak ten efekt je naozaj veľmi, veľmi dobrý. Aby sme neriešili už nejaké ochorenia, skúsme byť taký preventívny. Čo je podľa vás taká najideálnejšia strava? Vieme, že existujú rôzne trendy od vegánstva, vegetariánstva, oddelenej stravy a podobne. Čo si majú tí ľudia vybrať? V súčasnosti je taká móda skúšať rôzne alternatívne výživové smery. Samozrejme, že aj ja som čo to poskúšala za svoju 12-ročnú prax, ale stále sa mi potvrdzuje jedno a to isté. Najzdravší sú ľudia, ktorí jedia všetko, ale v dobrej kvalite a hlavne doma pripravované bez aditív a konzumujú zároveň aj ryby. Ale zase pri tých rybách musíme zaradiť iné funkčné potraviny, ktoré napríklad nám bezpečne odvedú ťažké kovy. Veľkým úskalím je vegánstvo u detí. Tento smer u detí absolútne neodporúčam, ale napríklad nízkosacharidová dieta pre deti, ktoré majú vlastne napríklad poruchy autistického spektra, na nejaký kratší časový úsek môže byť prospešná, ale určite nie z dlhodobého hľadiska, lebo je tam vysoký príjem bielkovín, hlavne tých živočíšnych, a zase u tých detí kvôli vývoju obličiek a pečenia nemôžeme jednoducho s týmto preháňať. Takže určite moje odporúčanie pre všetkých rodičov je neurčovať si diety podľa vlastného uváženia, ale naozaj radšej sa poradiť s niekým skúseným odborníkom v tejto oblasti.